Počuj, a ktoré bicie si vezmeš na tú akciu toho 15.6.? 15.6. to bude ten Street Jam na Tolárenskej? To. Fú, tak buď si vezmem Grečo alebo Ludvigy, no ešte neviem. A podľa mňa Ludvigy, tak keď si teraz nalapil. Nemá tam byť backline vlastný, teda nejaký... Vieš, neviem, no ale dá, že by šniclo doniesli, alebo purist, alebo Billy Barman. No ja si beriem buď tento, alebo tento kláves podľa toho, že či idem na BMX-ke. Alebo? Skate. Na skate? No tak poď sa, ty už sa rozhodni, ja sa zatiaľ rozhodnem, že ktoré bicie berem. Tieto sú naladené a tieto sú lepšie. No počúvaj, ale ja pôjdem iba, keď tam budú nejakí breakery. Breakdancery? Hej, budú? Asi hej. Ktorého? 15.6. Pino! Hlídej ty kam na... 15.6. ideme vraj na nejaký street jam. Ja nikam nejdem. Ideš. Všetci idú? Musíš. Dobre, takže máme voľňásek. Keby niekto chcel, Pino nejde, takže môže prísť s nami. Takže máme vstup do backstage, backline. Tešíme sa. Čauko.